Takže čau, ja vás zdravím u nového videa a dneska som chcel odvážať túto siláž, predávať ju a ukážem vám, čo sa vtedy zmenilo, lebo niečo som robil aj offline, takže môžeme rovno začať. Takže hneď tu na začiatok, tak máme takýto Fiat, lebo mohli sme za ňo kúpiť tú lopatu, takže máme takého Fiata, hej. Potom máme lopatu, tam som aj videli ku tomu. Takže, ale ospravedlňujem sa, že včera nebolo video, ale nemal som včera čas, takže dneska vidie. No, takže potom som tu mal ešte, hej, som tu nechal také drevo, lebo sa mi asi vysypalo, alebo neviem. No, potom som to kúpil kravy, mám, myslím, 10 kráv mám, hej. A tu už mám naloženú siláž. Krávy nejedia siláž, takže musím to ísť predávať. No a ako jedia, ale iba zmiešanú slámou a to ešte nemám. Tak. No a potom tu mám ešte takúto žumpu, Kirchner, alebo cisterna, ale to je tiež na vodu a na hnoj, čo bude od kráv. Takže môžeme sa hneď aj do niečoho pustiť. Tak môžeme ísť predávať tú siláž. Toto video dneska tak bude najviac zamerané na siláž, lebo máme malú vlečku, takže dosť dlho to budem robiť asi. Možno budú nejaké 3 vlečky, neviem. A ešte som sa vás chcel spýtať, aby ste mi napísali do komentárov, alebo pozrite, tu keď dám na tie peniaze, počkajte. Keď dám na tie peniaze, tak neviem, lebo tu mám napísané pújčka. A neviem, či mám akože toľko splatiť, lebo to je dosť veľa, ako na splatenie, hej. Takže, neviem. Napíšte mi to potom do komentáru a nezabudnite tu určite dať odber a bol by som rád, keby sme na tomto videu dali aspoň 5 lajkov, takže určite by som z farmingu chcel robiť nejakú sériu, takže potom ešte uvidíme, lebo predsa už máme 3 časti z toho, tak toto ako je tá tretia, takže tá vyjde v útorok a v pondelok som vlastne netočil, lebo som nemal čas, takže mohol by byť aj dlhší diel, len potom sa to dlho nahráva na YouTube, takže nechcem, že by ste to mali aj dlhé, tak chcem, aby vás to bavilo a aby to bolo kratšie. A potom si pozriete také časti. A určite si pozrite aj Gaceka, on má tiež farming a väčšinou sa inšpirujem ním, takže určite hľadajte tiež odbera. Takže vysypujeme siláž, no z toho veľa asi nebude peňazí, no ale tak čo už, čo mám urobiť s tou silážou, takže tá tráva sa mi až sa nevyplatí, no. No a keď máte krávy, tak ako aj hej, no tak sa to podáme vôbec nevyplatí. No, takže máme to vysypané. No a môžeme ísť. Určite to je presne to na tom traktore, čo som vám hovoril v prvom dieli, alebo v druhom. Že musím súvať ísť dopredu. Keď ste ho nevideli, tak si ho určite pozrite a budete vedieť prečo. Takže aj musíte si vlastne pozrieť tie diely, lebo nebudete vlastne vedieť, o čo ide v tomto dieli, takže musíte si to pozrieť. No a teraz to naložíme zase. Pôjdeme to vyniesť. Neviem, či sa nepôjdem najprv vyspať, lebo už je dosť hodín a budem to robiť po chme, a to sa mi nechce, takže potom sa určite aj pozrieme, kedy už bude vyrastená tá repka, aby sme mohli pomlátiť. No a potom
uvidíme čo ďalej, takže tento diel bude kratší, nebude dlhý, takže uvidíme. Vyjde určite ešte dneska, takže možno dneska vyjdú aj 2 diely kľudne, lebo včera som nenatáčal v pondelok, takže kľudne by mohli vyjsť dneska aj 2 diely, no len to je také nahrávať 2 diely v jeden deň. Neviem, uvidíme. Keď na to bude čas, tak kľudne natočím 2 diely. Baví ma to, takže kľudne. Potom určite, ako som hovoril v minulých dieloch, môže byť kľudne séria aj z iných hier, hej. Keď chcete nejakú hru natočiť, tak kľudne povedzte. Môžem natočiť. Takže. Potom by som mohol aj to drevo zobrať už do vlečky, nech tu nestojí. Takže. Tak. Si to pristavíme. Vypneme traktor, pôjdeme sa vyspať do takejto mojej chatky. Aj. Už sa zahore som aj nevedel. O bordel tu je. Takže. Vyspíme sa a zajtra budem nakladať zase tú siláž. Tento diel, ako som už hovoril, tak určite bude len o siláži, takže minulý bolo dreve, takže predsa treba nám nejak zarobiť, keď tá splátka, lebo musel som si niečo požičať, lebo som kupoval vlastne tie kravy, no a viete, nie je to najlacnejšie, aj niečo som už toto, takže musím to teraz nejak posplácať, aby som len predsa, ono to nemusíte vlastne splácať, no len keď to chcete hrať tak trochu reálnejšie, no tak je to dobré. Ten traktor nie je až tak dobrý, lebo pozrite, keď vytočím kolesa, tak úplne sa len tak vytačajú a je to veľmi slabé, takže ten traktor ma až tak veľmi nebaví, ale tak na iný nebol peniaze a tento nebol drahý, takže vyjde, otáčam a skoro vôbec sa to neotáča, takže tak, no a ešte toho treba dosť veľa. Nejaký hráč sa mi pripojil na server. Tak. Ale asi ho vyhodím, lebo nemám heslo na farmu, no a musím ho vyhodiť. Takže potom nebudem hrať s inými hráčmi a viete ako sme. Keď tak kľudne, keď chcete so mnou hrať, tak napíšte pod video a ja vám poviem, či môžete. Nikdy sa nielen tak, že proste prídete na tento server a ani to nikomu nepoviete a tak. Takže keď chcete s nami hrať, tak musíte napísať pod video, takže aj tohto som vyhodil. Takže tak. No a naložíme to. A možno to ani nepôjdem vyniesť a bude koniec, alebo predsa nebudem točiť nejaké dlhé videá, lebo vás to nebude ani baviť. No a predsa sú lepšie, kratšie videá. Bude viac dielný táto séria, vlastne budete chcieť. Keď ju nebudete chcieť, tak kľudne napíšte do komentárov a ja kľudne urobím si niečo nového. Ale podľa mňa táto séria, mňa to baví točiť, takže len som to pokašľal na tých splátkach, no lebo neviem koľko musím toho splatiť, takže neviem, ešte vám to ukážem raz. Že neviem, či mám ako, tu je slovo púlička, neviem, či mám akože toľko splatiť, alebo
neviem. Takže, alebo mám iba toto splatiť, alebo toto, neviem, musíte mi napísať do komentárov potom, alebo fakt neviem, koľko mám splácať. No vidíte, už mám plnú vlečku, takže sa to do také vlečky neoplatí nakladať. Takže ideme to odniesť. No a ešte som chcel toto drevo zobrať, takže tam to nemám čky. Takže ja by som povedal, že to už môže kľudne byť aj koniec. Tak ja sa s vami lúčim a čau.